Popračan Peter Hámor ohlásil začiatkom marca svoju ďalšiu expedíciu do Himaláji. Za cieľ si dal pokoriť v poradí už 12. 8 tisícovku Šiša a svoje predsa vzatie naplnil. Po náročnom výkone si teraz vychutnáva zaslúžený oddych. Peter Hámor, Horia Kalibašan a Justin Jonesko si dali za cieľ zdolať tri himalajské vrcholy. Podarili sa dva. Okrem Everestu, ktorý bol tohto roku veľmi neprístupný a nepríjemný pre horolescov, sa nám podarilo aj aj uh, Island Peak a vlastne Pangma, ktorá ma milo prekvapila, takže ja som absolútne spokojný. Na najvyššej hore sveta popradský horolezec už stál v roku 1998. Hlavným cieľom tohto ročnej expedície bola Šiša Pangma. Ja som sa tešil na Šiša pangu, lebo Šiša je kopec, kde som doteraz ešte nebol. A ďalšia vec na Šiša bola tá, že bola to naša posledná pravdepodobná expedícia s horihom, takže sme si ju chceli užiť. Šiša Pangma je najnižšou 8000-ovkou Himalajino no ani zďaleka nejde o ľahký výstup. pronica horolescov vystúpila na jej hlavný vrchol vo výške 8027 metrov posledný aprílový deň bez kyslíka a výškových nosičov. Vrchol Šiša Pankme, počasie. Nesmiem povedať, že to bola drína, alebo. Mi to zakázala Marienka, takže nebola to drina perfektne, príjemné. Stále má človek, ja neviem, takú milnú predstavu, že tým, že je najnižšia 8000-covka, tak bude najjednoduchšia. Ale nie je to tak, ako Šiša Pangma je naozaj nádherný kopec, ktorý má všetko, čo má mať, aby potešil horolescov. Hámor tak má na konte už 13 úspešných výstupov na 12 8000 V rámci himalajskej koruny mu ostávajú ešte dve. Nestal som ešte na... na vrcholoch Daulagiri a Manaslu. Aj napriek tomu, že zdolávan najvyššie hory sveta jeho domovom ostávajú Tatry, kde plánuje stráviť najbližšie mesiace. To je asi s väčšinou horolezcov, ktorí vyrástli v Tatrách, ktorí sú tu doma, že, že Tatry sú, sú domov. Kde predsa len vo Vysokých Tatrách by sme mohli natrafiť na Petra Hamora najčastejšie? Všade. Keď sú kamaráti na Brnčalku, keď idem na Brnčalku. Keď sa mi chce ísť si zabehať, tak idem na Slovko. Ale Sever je nádherný, všade je krásne. Plány Petra Hámora obyčajne dostávajú konkrétnejšiu podobu počas festivalu horských filmov. Uvidíme, čím prekvapí na budúce.